opäť behajú pioniere, ale pozeráme kategóriu. Takže motorky absolútne bez úpravy. No ale dnes budeme okrem iného svedkom jednej srandy s pracovným názvom Dávid proti Goliášovi. Znamená, že som to vyzval, niečo jasno. Každé kategórie ideálne jedného. A súboj na tejto trati Pionier versus BMW GS. Dva kone pre obyčajný Pionier versus 85 koní starej GS-y, veľkej. No a nejaké 60-70 kg, čo váži Pionierka versus 250-260 kg, čo váži GS-a. Čiže obsah 1150 kubických centimetrov, veľké 250 kg BMW.